Milí priatelia, zákazníci, priaznivci poľnohospodárskeho družstva Bošáca, chcem vás pozvať na náš rodinný deň v Bošáci. Ukážeme vám modernú techniku, s ktorou hospodárime. Predstavíme vám plodiny, ktoré tu pestujeme. Uvidíte naše kuriatka a sliepočky. Pohľadkajte teliatka a prezriete si do jareň. Pozdravíte aj naše malé prasiatka. Ochutnáte mäsové výrobky a gastro špeciality. Deti zabaví pacipac a simsalala, dospelých čamba, kolárovci, huncúti a lieskované zatancuje TB Crew. Nebudú chýbať rôzne atrakcie pre deti, minifarmička, tradičné ľudové remeslá a lokálne produkty. Tešíme sa na vás 25. mája od 11. u nás v Bošáci.